ideme natáčať GTA 5 na PlayStation 3. Ideme vytuningovať auto. Máme tu aj auto. Nevieme, prečo sa nám tu objavuje. Ideme na táto časť, bude o, naše prvé video, bude o vytuningovaní auta. Cestného a potom terénneho. Ešte prosto Karen. Pozor sa ti na mapu. Čiže musíš zaradiť tú patečku. S patečkou. Kde ideš? Tak. Nikdy nejazdíte so Samuelom. A chcem pripomenúť, že to je naše prvé video, aby ste brali do úvahy, že ešte nie sme oťukaní. Proste, že nevieme, ako v tom sa chodí, tak prosím, že by ste nás chápali. A keď sa nám toto pozerá Gomen, tak sme veľmi šťastní a nech nám napíše, čo robíme zle a čo také. Áno, že by to nepoškrábal. No nerozbil. No tak. Brzdy. Jak sa to volá? Motor. Výfuky, aké si dáme tieto. Zvládať jeden. Dáme túto kapotu. Môžete meniť podľa vlastného výberu. Svetla tieto. Značku dáme čiaru. Podľa auta si dávame značky. Pardon, náhodou som vyšiel z onej. Poď sa mi tam ten pálec nejak označiť. Podotýkam, že niektoré hry budeme natáčať aj na Xboxe, ale nie u mňa, ale u Sama. Ja som zazvyšil. Nikdy nestlačaj to. Fakt, sorry, teraz musím, že sa mi to netýknem. Dobre. Na čo ideš? Spoiler. Môžete si dať rôzny. Napríklad. Ja si dám tento. Nie. Tento je fest pekný. Aký prvý budem? Tento je pekný. Daj ešte tento 720. Toto je pekný. Tento? Tento sa zachodí, dáme tento. Výšku auta. Povedzme, že to je terénne alebo toto, tak my máme cestné, tak dáme najnižšie. Pohodne. By ležalo na zemi. Turbo. A disky. My dáme športové, ale tieto farbu čierne sú celkom v pohode. Ideme ho vyskúšať a potom dáme terénne auto. A ešte to musíme zostriehať, lebo dlho sa to auto, ktoré my chceme zháňa. A jak sme ho hľadali, tak sme vytuningovali prvé jedno. A po chvíľke sme našli ďalšie.
ktoré sme chceli, tak sme ho vytuningovali a potom zas. Tak, a potom sme našli to správne. Tak dúfam, že ho teraz tu na ňu narazíme a ešte to musíme zostrihať. No, už sme tu. Ideme teraz vytuningovať auto. Tak. Tak sme našli medveďa. Mercedes, si myslíme, že to je. Iď ho Paťo vytuningovať a ukáž, aké toto je dobré auto. Jak vidím, Paťo ide jak Monster Truck. No, a toto je Monster Truck, to musí byť Monster Truck. No, a ideme ho tuningovať. Viete už ako Armor a teda. To mohli by si dať taký pred, taký, si dáme za ten. A aj zad. Taký, tak, si dáme tento. To je motor. Výfuky. Zasovanie, ktoré nefunguje. Teraz si ako nedáme teplo. Môžete si dať aj rezervu. Ty si dej dozadu rezervu. Dáme na to pravdu. Dáme zelenú, tá je celkom pekná. Tu dáme biele. Nechciac klikol. Tu auto sa dá aj na viac vytuningovať. Preto ho máme tak radi. Sa nám dajú dať veľa dobrých vecí. Napríklad horné svetla. Lišty. Výšku auta necháme asi na najvyššie. A dozadu rezervu. Turbo, že by sme aspoň niekde vyšli. Náhodou nám spadol foťak, fakt sorry. Spadol nám náhodou foťak, ja toho budem o chvíľku držať. Stopneme to na chvíľu. Dobre, sme tu, len nám náhodou spadol foťak, lebo som do neho kopol, tak fakt sorry. Lebo máme ten taký veľký na troch oných a druhej nožky som kopol a ono sa to roztapilo. Fakt sorry. Tam asi šiaľu. Nie, nedáme asi toto dáme. Toto je pekná. Tuto daj. Atomik. A jak toto je oné, lyže. Atomik. A ideme ho vyskúšať do terénu, ale chvíľku počkajte, lebo my ideme tam, to je dlhá cesta,
Tak my to ešte musíme zostrihať. Fakt, čaute zatiaľ. No už sme tu, tak ideme na ten mont, na tom aute. On som musel ísť vyššie, bo už máme 4 minútky. Tak ideme. Tu máme takú cestu, kde skúšame auta. Je tu taký svah, ktorý nevidie každé auto, tak ideme ho vyskúšať. Iba 2 auta, čo tak vyšli. Toto aj ešte jedno, neviem ako sa volá. No, ide Paťo. Myslím, že to je Audi Q. Tak sme vyšli a pôjdeme už, takže ešte tu. A hore sú motorky, na ktorých sa dá zísť dole, ale my pôjdeme na aute. Už sme ho ukázali, ako rýchlo pôjde dole, keď stihneme. A fakt berte do toho ohľadu, keď budete dávať lajky, že je to naše prvé video a budeme to skúšať aj s inými hrami a budeme to točiť aj na Xboxe, na počítači a na PS-ku. Na PS-ku budeme točiť hry ako je World of Warcraft, World of Tanks, World of Warcraft Mist of Pandaria. Ešte kto by vedel nejakú hru, ktorá je dobrá, aby sa dala natočiť, tak nám napíše. Asi všetko. A fakt berte do ohľadu, že sme začiatočníci. A pozdravujeme Goga, keď sa na to kúka, že nás inšpiroval k tomu. Tu vyšli. To je najvyšší vrch v GTAčku. No teraz pôjdeme dole. No Paťo, íď dole. Rýchlo. Bez plynu. Bez plynu? S plynom. No ja som myslel, že bez plynu. No tak vidím, že už sme sa prevrátili. A možno každé video bude naše končiť tak, že zomrieme. Ale teraz sa nám to možno ani nevydarí. Tak nie. Dobre. Paťo to chce vyskúšať. Stromiku! Nie, musí sa vkotúľať. Alebo vyskočiť a vybuchnúť. Tu vyskoč a čo bude. To sa raz dva zabije. Tak to vyzerá celé auto. Viete, armor, keď sme nemali armor, už je také rozbité na sračky. No, Ford auto ide kvôli tomu 80% armoru. Ford to auto ide. Klasické auto bez armoru by už dávno nešlo. Už mám pekne zlisovaný pred a my končíme. Dúfam, že budeme mať dobré lajky. A fakt berte do hľadu, že sme začiatočníci. Čaute.